Milí ľudia, volám sa Pavel Pekarčík, som režisér dokumentárneho filmu Fotofóbia, ktorý sme urobili spolu s Ivanom Ostrochovským v začiatku plnoformátovej vojny v meste Charkov. Práve som sa vrátil z Charkova, na ktorý dopadajú bomby vysielané z Ruskej federácie, teda dolietavajúce z územia Ruskej federácie. Hlavný hrdina filmu, Nikita, je vlastne teraz už 13-ročný chlapec a býva zhruba 250 až 300 metrov od miesta, od supermarketu, na ktorý pred pár dňami dopadli dve takéto klzavé bomby a zabili tam 17 ľudí a zranili x ďalších. Rovnako v tom čase sme nakrúcali v dedinke pri Charkove, bavíme sa o 1,5 km od mesta, v dedinke Cirkuny, a počas nakrúcania sme 8-krát zažili vzdušný poplach, kde deti z komunitného centra bežali do krytu, a 2-krát počas toho bol dokonca priamo delostrelecký prepad v obci, priamo v dedine. Chcel by som vás poprosiť, aby ste nám pomohli vytvoriť týmto deťom, ktoré majú svoje traumy, nejaký bezpečný priestor, kde by mali prístup k psychoterapii, kde by mali prístup hlavne k vzdelávaniu, lebo tie deti sú 4. rok online.